Hostia išli do vedenia už v 7. minúte po kurióznom góle Jana, keď zlyhal domáci brankár Giertl. Domáci tréner Karol Kysel nechápavo krútil hlavou. Domácim snahu nemožno uprieť, no ani strela Petra Kolesára neskončila v sieti hostí. Každý bod je dobrý pre nás v tejto situácii, ale pre samotný vývoj zápasu, hlavne v tom prvom polčase a na zahodenie šance, kde sme dostali sa, dá sa povedať, na jednej strane ľahko ku gólu, ale na druhej strane sú to nacvičené veci pri atakovaní supera. Pomohlo nám to naštartovať sa. Chceli sme vyhrať, no nevyšlo nám to, lebo sme dostali trošku s prepačením hlúpy gól, ale chceli dokonca, do poslednej minúty sme chceli ísť za tými tromi bodmi. Po zmene strán domáci Slavoj vyvíjal väčší tlak na súperovú bránu a prišli aj šance. Junior však netrafil loptu. Po hodine hry mohol vyrovnať agilný junior, no trafil iba brankára Fabiniho a doražka Kolbasa tiež neznamenala gól. Na druhej strane mohol rozhodnúť Košičan Zajac. Stroskotal na brankárovi Slavoja Giertlovi, ktorý tak vynahradil svoju hrubú chybu. Trebišovčania sa dočkali až 3 minúty pred koncom zápasu, keď po prihrávke Petra Kolesára vyrovnal Kolbas na konečných 1-1. Slavoj strelil gól po dlhých 357 minútach. V nadstavenom čase mohol strhnúť víťazstvo na stranu žltomodrých Emil Lukáč. Jeho pohotová strela však skončila na brvne. Zranili sa kľúčoví hráči ako Jan Novák alebo Matúš Lorinča, ktorí určite tej koncovke dodávali to svoje gro. Trošku nás to trápi, to je pravda, no ale tak robíme čo môžeme, no. Snažíme sa ako sa nedá. Pokiaľ nebudeme zberať vody my, ani Trebišov, táto situácia sa bude prehlbovať a potom je to výtado zrejme na východoslovenské mužstva, ktoré budú tuho bojovať o zotrvanie v tejto súťaži.